Julie Haluzová je mladou autorkou venujúcou sa maľbe. Na výstave v Trenčianskej galérii prezentuje svoju poslednú sériu s názvom Esencia farieb. Dominantným motívom na jej obrazoch sú kvety. Bude mať dopyt akože na niektoré tie druhy obrazov. Výstava sa nám páči, samozrejme, sú to pekné obrazy, ktoré vidíme nie prvýkrát dnes. Už sme ich videli a autorku veľmi dobre poznáme. Oslovila mě asi před 2 lety, jsem našla obrázek a až poté jsem zjistila, že vlastně autorku znám, dokonce osobně, ale první, co mě zaujalo, tak byl obraz. Byli jsme dokonce na výstavě v Praze s kamarádkou a teď jsme byli pozvaní sem, takže jsme rádi přijeli až z Moravy. Výstav jsem ještě celou neviděl, ale zatím se mi páči, je to také inspirativné. Oslovilo mě to hlavně ty květy, lebo květové obrazy potěší každou ženu. Asi tak by som povedala. Ako nádherná, nádherná, nemám ani k tomu slov. Potěší srdce, potěší oči, všecko. Považujeme ju za veľmi šikovnú mladú autorku a pokiaľ čo len trošku môžem, tak si jej výstavu nenechám ujsť. Výstava Žena, ulica, dlaň, kosť prezentuje diela ženských autoriek, ktoré svojou tvorbou významne prispeli k zhodnoteniu výtvarného umenia na našom území napriek ich predsudkom. Budete môcť vidieť 50 autoriek, ktoré sa tu predstavia s viac ako 90 dielami. Budete tu môcť vidieť malby, sochy, kresby alebo fotografie. Je to približne len 15% z celkového počtu autorov, ktoré sa nachádzajú v zbierkach našej galérie. To znamená, že je to veľmi malý počet a je to zapríčinené tým, že ženy ako také mali sťažený prístup k vzdelaniu, k umeniu a ťažko sa vyrovnávali so sexizmom alebo s podceňovaním zo strany mužov, ktorí boli ako keby nositeľmi takej geniality a inteligencie. Táto výstava prezentuje diela vo viacerých tematických rovinách. Reflektujú okruhy ženských tém, ktoré sa odzrkadľujú v dielach autoriek. Je to predovšetkým tematika ženského vnútra, krajiny či zátišia. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horniak.